Áno, bitka 3 raty. Neviete, kde je Ratel? To je... Pre tých, ktorí nevedia, vedia všetci, kto nevie. Slávka nevie. Keď sme boli v tom Francúzsku, tak ono sme dlho cestovali, teda boli sme dlhú dobu v aute, častokrát aj 6 hodín sme išli z jedného miesta na druhé. Keby som mu klamal, tak mal pravde. A keďže tam v tom aute, okrem toho, že sme sa modlili a... tak tam bola v celku nuda, hej, že pokiaľ niekto nespal, nebolo teplo, ja som spal. Teplé nealkoholické pivo chutí najlepšie pri 40 stupňových teploch. Ja celé mariánsky vlastne. Tak ja som si, keď išlo niečo okolo, bolo to zaujímavé, tak som si vymyslel k tomu nejakú tú historku a chalani sa bavili s tým, že hľadali do mapy stále, čo si hľadali, že kde sme a tak. Ja som do mapy vôbec nevyznám, že som sa stratil, však aj vtedy v Maďarsku som sa stratil. Nemal mapu, ale nevybola na nič. A tak zrazu bolo tam, išli sme na aute a chalani hľadali do mapy a šli, že Ratel, hej, taká veľká značka, vyzerala to ako názov dediny. Ma to šoféroval. A tak ja chalan som vysvetlil, že Napoleon niekedy za tých vojen napoleonských príraplí vybojoval, alebo prehral, už teraz presne neviem, čo som si vymyslel, svoju bitku a chalanom som to, však túto musíte mať na mape, hľadajte to tam, kde to musí byť Ratel, však to je známe mesto, tam to je, hľadali a mať už som počúval, že o čom sa bavíme a potom nám vysvetlil, že Ratel je nejaká taká tá že proste nejaká výstraha alebo niečo také. Pripomienka obmedzenia a v Paríži to bolo na každom rohu. Tak som im ako vysvetlil, ale už sa mi to nepodarilo si to zachrániť, ale mali to byť hranice toho miesta, kde sa odohrala tá bitva.